Áno, áno, ide. Ešte, ak ste si všimli, veľmi dôležité je na tomto, ako furman dokáže nasmerovať tie dreva a potom ich zvrtnúť a v tom oblúku ten koník zabere, takže je schopný to podať. Podať ďalej. A ešte si myslím, že je veľmi dôležité, ako zastane s tými brnami, ktoré ťahá, lebo keď ich pohne a potom už je rozbehnutý a pridrmne ten ďalší, tak vlastne tou hodnosťou je schopný celý náklad potiahnuť to ďalšie prúdno a podať ďalej. To myslím, že to sú všetko taktické a veľmi užitočné skúsenosti týchto súťažiacich. Teraz to máme v priamom prenose, ako sa dá celkom takticky v tých 2 minútach tie vrná dostať na požadovanú úroveň. Krásne! A tu máme čas. Stop!